Neutralizácia je chemická reakcia kyseliny s hydroxidom za vzniku vody a soli. Neutralizácia sa využíva v laboratóriách na presné určenie množstva kyselín alebo hydroxidov, napríklad v minerálnych vodách, pôde, ale aj na zneškodňovanie kyselín alebo hydroxidov v odpadových vodách. Pomocou nej sa vyrábajú priemyselne významné látky, soli. Na neutralizáciu máme zostavenú aparatúru, ktorú tvorí stojan, držiak so svorkou, bireta naplnená kyselinou chlorovodíkovou. V titračnej banke máme odmerané dané množstvo hydroxidu sódneho, ku ktorému pridáme pár kvapík indikátoru fenolftaleín. Roztok získava ružové zafarbenie. Neutralizácia prebieha tak, že k ružovému roztoku hydroxidu sódneho pridávame po kvapkách kyselinu chlorovodíkovú z birety. Kyselinu pridávame k hydroxidu dovtedy, pokiaľ roztok nestratí ružové zafarbenie. Ďalej dokážeme, že touto reakciou sme dostali vodu a soľ. A to tak, že na hodinové sklíčko nakvapkáme pár kvapiek z neutralizovaného roztoku, ktorý opatrne odparujeme. Po odparení vody vidíme na hodinovom sklíčku biely odparok soli, v našom prípade chlorid sódny. V tomto videu sme si ukázali, že neutralizáciou hydroxidu sódneho kyselinou chlorovodíkovou sme získali chlorid sódny a vodu.